Tak, príklad číslo 2. Máme kosinus 7 polovic pi. Terčík, polovica je 90 stupňov, takže 1, potiaľto, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toto rameno ma zaujíma, tento bod. Keďže mám kosinus, tak jeho x-ová súradnica. X-ová súradnica v tejto súradnicovej sústave xy je 0. Zároveň tu mám hneď aj sinus, to znamená, že aj jeho y-ová súradnica, keďže to je jednotková kružnica, toto je 1, ale toto číslo je minus 1. Dobre, takže nie je táto vzdialenosť, ale to číslo. Ďalej máme kosinus 9 štvrtín pi. Tak, štvrtiny, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 štvrtín. Toto rameno, tento bod, kosinus je tu, to je odmocnina z 2/2, sinus je a plus, samozrejme, aj tu je plus, odmocnina z 2/2. Ďalej mám kosinus minus 120 stupňov. Terčík, toto je minus 60 a sem je minus 120, takže toto rameno, tento bod. Tu a tu. Toto tu je tá väčšia z tých dvoch, to je odmocnina z 3/2 a keď som na zápornej, tak mínus. A toto tu je 1 polovica, ale som na zápornej, takže mínus. Toto je sinus a počkajte, mám kosinus. Takže kosinus mám iba minus 1 polovica, nemám tu sinus. Keby som mala, môžem dopísať ešte, toto nie, ale sinus minus 120 stupňov, to sa rovná minus odmocnina z 3/2. Ďalej mám sinus 40, toto je 315. 315 je 360 minus 45 je 315 stupňov, takže dáme tu 45 stupňový uhol a tu je minus 45. Zaujíma ma toto rameno, tento bod. Jeho x-ová, keď som v štvorkovom uhle 45, tam je hodnota odmocnina z 2/2 všade. A ja tu mám sinus tohto tu, takže to je, tu je minus odmocnina z 2/2. Ďalej mám kosinus pi, môžem to dať aj do tohto, pi je potiaľto, toto je druhé rameno, tento bod ma zaujíma, kosinus, x-ová súradnica. Aká je x-ová súradnica tohto bodu? Minus 1. Sinusová súradnica, teda y-ová súradnica, sinus je y-ová, je 0. Teraz toto. Ideme tangensy, takže mám tangens 5 šestín pi. Takto. Šestiny, 5 šestín pi. Toto je celé 1 pi, to je 6 šestín minus 1, to je tu. Takže ma zaujíma toto rameno. Lenže toto rameno, toto je ten uhol, sa mi s touto dotyčnicou nepretne, takže platí pravidlo, že musím si to rameno predĺžiť na druhú stranu. Tu mám 1 šestinu, tu mám 30 stupňov, aj tu mám 30 stupňov. Toto tu, čo je, to je tá menšia z tých hodnot, to je odmocnina z 3/3. To je to isté, ako keby ste mali, že tangens 30 stupňov. Tangens 30 stupňov, teda pi šestín, je odmocnina z 3/3, ale tu som v mínuse, takže je to mínus odmocnina z 3/3. Táto vzdialenosť, táto veľkosť je taká istá ako toto, to je tá plus odmocnina z 3/3, ale na y-ovej osi to je mínus odmocnina z 3/3. Ďalej, to isté, ale s kotangensom. Pri kotangense dávam túto dotyčnicu. Vidíte, že toto rameno mi pretne tú dotyčnicu v tomto bode. A tu platí, že to je tá väčšia vzdialenosť. Potiaľto.
z tých dvoch, tá väčšia vzdialenosť, a tá väčšia je odmocnina z troch. Táto vzdialenosť je odmocnina z troch, ale to x-ová súradnica je mínus odmocnina z troch, lebo tu je na zápornej. Takže mínus odmocnina z troch. Ďalej, tangens minus 2/3 pi. Tak. Tu bude mať takto x a y, tu mám tú dotyčnicu, minus 2/3. No, tretina je 60 stupňový, toto je 60 a potiaľ to sú to minus 1/3 minus 2/3. Keď mám uhol na záporný, tak idem v smere hodinových ručičiek, dobre? Takže toto je záporný. Proti smeru hodinových ručičiek mám kladné znamienko toho uhla. To znamená, zaujíma ma toto rameno a keď mám tangens, takže toto rameno sa mi vzdialuje od tejto priamky, takže ja si ho predĺžim na druhú stranu. Keď mám tu 30 stupňový uhol, tak si to musím predĺžiť tak, aby som mala tu 30 stupňový uhol. Alebo inými slovami, keď mám tu 60, tak musím mať tu 60 a je to tá väčšia z tých dvoch hodnôt, a to je odmocnina z troch a kladná. Ďalej máme štvorkové uhly. Pri tangens ako tangens, tam sú hodnoty vždy 1, ale môže byť plus 1, plus minus 1, plus minus 1, takže z tej jednotkovej kružnice to vyčítame, že čo to je. Dáme si sem 9/4, no 8/4 je 2 pi, takže 9/4 je toto rameno, je toto isté ako 45 stupňov a to je plus 1. Nám to zostal tento kotangens 135 stupňov, takže to je 90 plus 45, asi takto. Toto je 135 stupňov, kde mi to druhé rameno pretne túto dotyčnicu, lebo som v kotangense, tak tam dostanem bod a zaujíma ma jeho x-ová súradnica. Toto tu, to je 1, táto vzdialenosť je 1, ale na číselnej osi toto číslo tu je minus 1, takže táto x-ová súradnica toho bodu je minus 1. Tu je minus 1.